Že my to chceme vidieť. Ukáž to. 3 cvrčky. Ukáž to bližšie, more. Fuj, to vyzerá normálne jak larva. To sú normálne nejaké... Fuj, ja pozerať. More, poď. Poď, more. Poď. Poď. Poď, more. Poď. Naša pusa? Žuj! A žuj! Žuj, more. Počúvaj ma. Žuj. More, to nemôže byť až také nechutné. Fuj. To strašne smrdí. Toto fuj. More. Ale tebe to, ja to vidím, že tebe to chutí. Ty by si to každý večer jedol. Tebe to normálne chutí. Tebe to normálne... More, jemu to chutí, ľudia. Jemu to chutí. Zdvojnásobujeme dávku. Ja som tvoj kuchár dneska. Zdvojnásobujeme dávku. 6 cvrčkov. 6. Nejdem. Ja. Ja pôjdem. Dovracáš? Nedovracám. Julka, dobre, Julka. Nedovracám sa, ale nejdem. Nedovracám. Ja dám to, ne. 3 cvrčky, Julka. Ja dám. Ja Dovracám sa. 3 cvrčky, Julka, je to aj jej stream. Nie! 3 cvrčky. 3 cvrčky, Julka. Ja sa opýtam ľudí. Ľudia, červená anketka Kiklop, modrá anketka Julia. Červená anketka Kiklop, modrá anketka Julia. Rozhodnite. Červená anketka Kiklop, dobre. OK, tak ty Kiklop. Počkaj, počkaj. Zvyšuje sa to. Jak skončí hlasovanie, tak to urobím. Je to na vás. Rozhodnite vy. Červená anketka Kiklop, modrá anketka Julia. OK, 1 kolo, 3 cvrčky. Ľudia si to vybrali, poď. Ja? Áno, Julinka, budeme papať cvrčky. Yes. Poď, 1 kolo. 1 kolo, tak stoličky. Zase stolička, more. Nejdem, ja budem bojovať. Ty dávaš stoličky, dávam stoličky. Dávaš stoličku. Včera si mi jednu rozbil. Jednu stoličku. Mama, chystaj mi piť. More, bojí sa. Jedno jediné kolo, poď. Rozbiješ stoličky. Poď, stoličku. Fú, ja sa strašne hrám s ohňom, more. Ja sa hrám strašne s ohňom. Kamoši, ja jej nedávam, ona je malá. Ja jej nedávam fyzické tresty. Toto sú tresty, ktoré jej nejakým spôsobom neublížia. Sama do toho chcela ísť, ja som zvedavý, jak to zvládne. Dávid boss, Dávid je čistý frajer. Dávid je reálne, že čistý frajer, čistý boss. Kamoši, ideme po 3 milióny lajkov. Málo lajkujeme. Není možné, že oni majú cez 1 milión lajkov a my máme 2 milióny. Proste my musíme ukázať, čo sme za komunita monumentálne. Kurník šopa. Sámko, dnes je doktor, predpíšeš mu 5 receptov. No bude papať. Aura! Bom! Kamo? David! Ja na teba nemám slov. Počúvam, ty si čistý frajer, David. Ty si čistý frajer reálne, kamo. Ja nemám slov. Ja nemám na teba slov. David, boss. David mu pošle Universe. Universe nemusí posielať. Ja som Universe dostal v živote. Od Jimmyho som ho dostal 2 razy, potom od Keketka. To bolo pred pol rokom. Dovtedy mi už Universe nepadol. Ani ho nepotrebujem. Ako je to krásny gift, more, ale... Ríško, ďakujem ti veľmi pekne, ide bomby, presne tak, Juraj, díky moc. Dôležité. Výzva! Lovci, výzva. Trojnásobok. Ježiš. Teraz pozor na to. Už tam majú snajperov, už tam majú ľudí. A oni sú v trojnásobku zabíjaci. 22 ľudí, kamoši, potrebujeme na trojnásobok. Prosím, natáčajte všetci, zdieľajte. Kto je tu nový? Hoďte si. David! Ešte není trojnásobok. Kámo, to čo si poslal? Kámo, ty si boss, more. Dávid, ešte není trojnásobok. Ešte musíme odomknúť trojnásobok. 22 ľudí potrebujeme na to, aby sme odomkli trojnásobok zabíjaci. Ty vole, ja nemám slov. Natáčajte, prosím vás. A vľavo hore si kliknite na profilovku, kamoši, streamujem každý večer. Všetci follow Dávidovi. A do chatu Dávid je boss. Všetci do chatu Dávid je boss. Teraz! Nervuješ to, láska. Teraz! Lovci! Au! Joinka! Ďakujem ti za labuť. Pozor na to. Oni nie sú slabí. Aura, ďakujem ti krásne. Anuška, Veronika, ďakujem. 77% už bojujú, lovci. Už bojujú, kúkajte na to. Mona Lisa! Ďakujem za ono, stroj zabíjačka. Cením, lovkyňa. Cením neskutočne. Alex, niekto, ďakujem krásne. Už dobiehajú. Už dobiehajú, more. Už dobiehajú. Ty
Ty vole, to bude tesné, to bude tesné. Pozor na koniec trojnásobku. Monika, ďakujem ti krásne, pozor na koniec trojnásobku. Poďme to využiť, more. Pozor! Dobiehajú! Peťo! Bám! Využíme ešte trojnásobok. Mate, ďakujem. Využíme ešte trojnásobok. Všetko je 3-krát viac. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Pozor. Bám! Majú. Udia, pozor. Pozor! Pozor! Majú. Hej. Bibi! Teraz majú. My prehrávame. Toto som vravel, že sa stane, kamoši. Bám! David! Bám! Ja nemám slov na teba, brácho. Ty si čistý boss, ale reálne už vyhrávajú. Pozrite sa na to. Už reálne vyhrávajú Kurník Shopa. Vždy, keď dám trest Juli, tak proste nedokážeme vyhrať. Nedokážeme vyhrať. David! Bám! Ale David, to sa nedá! Kámo, ty si čistý boss, ja na teba nemám normálne, že slov, David. Ja na teba nemám slov. Ďakujem ti, krásne bracho. Ďakujem ti, krásne more. Hoďte mu prosím všetci follow, kamoši. Všetci mu hoďte follow. Všetci mu hoďte follow Davidovi. Kámo, ty si legenda. Ty si normálne, že boss. 1277. Ja nemám slov. Druhé miesto Jaris. Kamaráti, ešte sme ale nevyhrali. Pozor na koniec. Majú zobudených snajperov už. Pozor na koniec. Tam padne jeden snajp a otočia to. To ešte není vyhratý duel. Ideme po 3 milióny lajkov. Ty vole, David ide na trón, David je král. To, čo dneska David predviedol, kámo, smekám klobúkom. Ty si fakt, že boss. Cením si to neskutočne, kámo. Ani nevieš ako. Ďakujem ti, krásne more. Môžem rozvíjať stream, more. Ďakujem ti veľmi pekne. Cením, fakt moc. Toto tu dlho nebolo. Ty vole. Ďakujem krásne. Kamoši, posledná minúta, pozor na to. Ľudia, poďme snaj. Natáčajte, prosím, zdieľajte. Čo je za trest? Všetci teraz prvýkrát uvidíte, ako Julka bude papať 3 cvrčkov. Zakúklených 3 cvrčkov. Sama si to vybrala. Podľa mňa, preto do toho teraz išla, lebo vie... Ty vole. David! Bám! Kámo! Ja na teba nemám slov. Ďakujem ti krásne, brácho more. Ďakujem ti krásne. Cením, ty si čistý boss, more. Všetci zabojovať budia. Teraz pozor, lebo im sa tam zobudia snajperi a sme skončili. Včera nás tak šikanovali potom ku koncu, že to ste nevideli. Teraz sa nám darí, more, lebo David pomáha, hráme tímovo, ale nikdy nehovor, že si vyhral, kým nevyhráš. Snaj. David! Bám! Mážeš. Oh, Peťo! Yes! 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 Je to doma! Yes! Oni sú normálne posadnutí, keď ma plniť mala, Ale ona si vybírala, mala. A poďme. A poďme, Julinka. Ide sa plniť Kurník Shopa. Poďme na to, Julinka. A vy ďalej spinkáte. Vy spinkáte. Zasa. Mama. Poďme. Julinka, poďme. Ideme na to. Ideme na to. Ideme na to. Nefuj. Ale jej to bude chutiť. Ona má rada hmyz. Ona má rada hmyz. Presne tak je, Angelinka. Fuj, to je také nutné. Poďme. Ukáž to na kameru, ale na kameru to chceme vidieť všetko. To má, no vidíš. I to je riadny grc, ty vole. To sú ešte zakúklené. Ukáž, poď a poď a poď. Fuj, ako celý... Či kafe tam dávaš ešte. ale nekrič furt. Poď. A poďme. Fuj. Mama. Ty vole, rešpekt. Akože rešpekt pre teba, more. Rešpekt. Ako sa majnovky. Rešpekt, dobré, ale dala to, more. Rešpekt, akože naploju, ale rešpekt, dala to, more. Normálne, že viacej ako ty, Zlobrik. Lepšie to dala ako ty. Normálne jej dám rešpekt. Julka, za 10 rokov si ťa zoberiem za ženu. Ja na teba počkam, Julka. Ja na teba počkam. Keď vyrastieš, ja si pre teba prídem. Budeš moja nevesta. Ty si poriadna žena ako strom. Ty si porádna žena. Dobre. Klopko. Ideme navyšovať jedálniček. Ideme navyšovať. 6 cvrčkov ty. 6 cvrčkov ty. Julinka to zvládla. 6 cvrčkov ty. Dávaj. Poď. Áno, poď. 6 cvrčkov. Jedno jediné kolo. Poď, more. Poď, vyplula to. Vyplula tie cvrčky. Vyplula ich. Páčku blokli. Báška ju blokla. Že vraj to vyplula tie cvrčky, či ich zjedla?
Baška ju neblokla, netuším, stlmili ju a blokli. Halo, sa pýtam. Čo? Či zjedla tie cvrčky, lebo niečo ju naplo, že či to nevyplúla. Nie, nevyplúla nič. Snažila som to mať v puse. Čo si? Som sa to snažila mať v puse. A prehotla si to, môžeme ti veriť. Áno. OK, berem ťa za slovo. Kiklopko, 6 cvrčkov. Na kamere ty nič nevypluješ. 6 cvrčkov, poď. Poď. 6 cvrčkov. Alebo buď more frajer 10. Poď. Poď more. Poď. Už kúka, už rozmýšľa. Poď, 10 cvrčkov. Chápeš, že my ťa dneska preženeme cvrčkami. Poď. Jedno kolo 10 cvrčkov. Ukáž, aký si frajer. Poď. Poď. Ja som zvedavá, či ty tak budeš plniť. Ja som zvedavá, či ty tak budeš plniť, keď budeš mať cvrčkov. Ne, ľudia. Ja mám z toho fóbiu. To viete. OK. Zlomíš tú stoličku. Oliver. 6 svrčkov, 6. Čo mám urobiť? Stoličku zlomíš. Moju stoličku. Áno. Tento stoličku ešte. Ktorú? Čo si včera rozbil? Takú istú. Elif, ďakujeme. Túto stoličku? Nie, tú novú stoličku. Tú novú. More, kuchyňovú. Áno. Ty vole. 10 cvrčkov. 10. 10. 6. Nič. To nedá on, brate. Neporaziteľ, nedá neporaziteľ. Daj, čo nedám, poď. Daj, čo nedám, poď. Adam! Není duel! Není duel! Adam! Čo není duel? Kámo! Adam! Čo není duel? Prečo sa to stáva? Aj včera sa mi to stalo. Vám tiež padajú gifty, keď není duel? Však není duel. Není duel, Adam. Alebo mám nápad. Mám nápad. Dáš záclonu, more. Záclonu. Jedno kolo. A daj si trest, more, poď. Stoličku. Záclona versus stolička. Áno. Ja ti dám záclon, ty dáš stoličku. Čo na to, pani Vládka? Moja žena už prechádza sa po byte. Nemá slov. Poď jedno kolo, more. Poď jedno kolo. Potom ho dokrmíme. Toto bude lepšie, lovci. Lajkujeme, ideme po 3 milióny lajkov. Jedno jediné kolo. Adam, Bráško, počúvaj ma ty dobre. Prečo si mi sem poslal more leva, keď není duel? Škoda bodov, more, škoda bodov. Oj, bože. Kikuška, ďakujem ti krásne za šotovku zabíjačka, kamoši. Lajkujeme všetci, poprosím vás, a zdieľame. Lajkujeme, zdieľame. Follow vrátim. Ja vám idem poházať followy, čo lajkujete. Ja som to tu dlho nehovoril, lebo nechcem vás na to lanariť, ale ľudia, čo to budú robiť sami od seba svojvoľne, budú odmenení. A nemusím to ani hovoriť. Ja budem odmieniať ľudí omyl. Bráško, ďakujem ti krásne. Budem odmieniať ľudí, proste, čo lajkujú nezištne. Nie ľudí, čo sem prídu preto, aby dostali follow. Tí, čo naozaj pomáhajú, robia to od srdca, more, to si vážim viacej, ako keď niekto si preto ide čisto iba pre niečo. Nehovorím, že to je zle, ale proste cením si hlavne ľudí. Neurážate decko, ako píše Andrejka. David! Bum! Ďakujem ti za konfety, zabijak, cením. Ale hovorím, neurážeme tu, kamoši. Jak tu uvidím v čete vulgarizmy, nadávky, urážky, či už na Juliu, rasizmus, to sa bude blokovať. Hovorím to na rovinu, ja to tu nebudem znášať ani podporovať. Ja som to povedal aj pred nimi, ja sa ich nezastávam, ale ja tu nebudem, KTM-ko, čauko, čo si zmeškal, brutálne duely. Ja to tu nebudem podporovať a dúfam, že so mnou súhlasíte. Dávidko, ďakujem ti krásne, zalabuď brácho. Ešte není výzva, kamoši, čakáme na rýchlostnú výzvu. Čakáme na rýchlostnú výzvu, kamoši. Zatiaľ všetci lajkujeme. Ideme po 3 milióny lajkov. Ideme po 3 milióny lajkov do konca tohto duelu. Všetci klikáme lajky, more. Výzva! Lovci! Výzva, trojnásobok! Ježiš! Pozor na to, kamoši. Raz ich podceníme a sme skončili. Oni čakajú na to, že sa vybúchame a vtedy budú útočiť oni. Preto oni vedia, na čo čakajú. 25 ľudí potrebujeme, kamoši. Hráme hlavne s rozvahou. S rozumom. Nehádžeme blbosti, nejdeme zbytočne, hráme s rozumom. Tak ich proste preostíme. Kamaráti, prosím, natáčajte mi teraz ten trojnásobok. Ja to pošlem nejakej fanpage, nech mi to zostriha. Urobte mi z toho záznam. Ideme na to. Pozor teraz. Jedna ruka! Máme. To bolo také tesné. Keď sa rozsečí čas, pôjdeme. Teraz!
Ja teraz ďalej máme Teraz pozor, kurník šopa na to. Trojnásobok je hrozne zvrátený. Emuška, ďakujem ti krásne, more, za medveďa. Cením neskutočne. Valecky, Kikuška, cením, ďakujem ti krásne. Opa, pozor na koniec trojnásobku hlavne. Oni čakajú na koniec trojnásobku. Bacha na to, Lucinka, Míňa, ďakujem ti krásne. Pozor na to, lebo oni to otočia z ničoho nič. Kristián, Danko, ďakujem ti veľmi pekne. Peťo! Díky za pavučinu, Braško. Majko! Hráme, more, ako rodina, hráme ako komunita. Ty vole, Jovinečka, ďakujem ti krásne. Ratatatata! Monika! Ďakujem ti za pavučinu. Už doháňajú, kúkaj. Oni čakajú na koniec trojnásobku. Vtedy strieľajú, čakajú na koniec. Peťo, ďakujem ti krásne, more. Peťo, díky moc. Kika! Bam! Rodina, práca a David! Bam! Žofaj! Král dnešného streamu doklepáva. Kámo, ty si čistý frajer, čistý boss Dávidko, more. Čistý boss, more, Dávidko. Hoďte mu všetci follow zabíjaci. Peťko, díky moc, cením neskutočne. Koľko má už Dávid followerov? 1402. Kamoši, ešte pár by sa mu tam hodilo. Nech má 1500, kámo, cením moc. Cením. Normálne, že od srdca ti ďakujem, Braško. Díky moc! Peťko, díky za pavučinu. Toto je, kamoši, už dúfam vyhraté. Ale rátajme s tým, že pozor na to. Teraz vyhrávame, teraz sa nám darí. Ale oni, uvidíte. Počkajte do konca, tam sa stane, more, zvrat. Hráme bez rukavic. Ika, ďakujem. Hráme bez rukavic. Som neskutočne šťastný, že teraz nám to vyšlo, pretože včera mi jedna stolička padla z kuchyne. Ja vám tú stoličku ukážem. Bola tu takáto stolička, ovci. Krásna barová stolička, žltá. A včera padla. A asi najviac ma to mrzelo, pretože to padlo kvôli úplne sprostému trestu, ale že úplne sprostému trestu. Takže som rád, kurník šopa, že dneska to vyrovnávame, more. Už ich mám 4. Peťo, hráme bez rukavic. Peťo, nepoužívaj rukavice, kamoši, pretože oni si cez deň robia rukavice a keby hráme s rukavicami, tak proste oni by mali viacej rukavic. Aj keď my máme teraz viacej. Pokiaľ sa dohodneme, že dáme duo s rukavicami, musia s tým súhlasiť aj oni. Keď s tým nesúhlasíme my, nehrá sa tiež. Ak s tým nesúhlasia oni, nehrá sa tiež. Musí to byť spravodlivo. Kamaráti, El Padrino, ďakujem ti krásne. Dotka iba roztrať zaclom. Pozor. 5, 4, 3, David! Pozor! Kika! Bam! Yes! Yes! David, díky za pavučinu a ideme na to, kurník šopa. Jedno kôlko, pavučinka, ide sa plniť, Kikuška. Čo robí ich komunita? Neviem, spí? Ja hovorím, že oni hodia mobil do rohu izby a pozerajú stream. Takže tak, to nie je nejaký výsmech voči ich komunite proste, ale oni sa smejú nám tiež, keď vyhrávajú. Papajú pukance. Poďme, more. A poďme. Ja! A porádne! Rozdrať! Ale paráda, tu máte dve záclony za jednu. Tu máte dve záclony v jednej teraz. Tu máte 2 in 1. Dám vám šancu vašej komunite. Dajte mi trest teraz vy prvý. Dajte mi trest. Dajte mi trest, more. Nebudem dávať trest ja. Lebo treba zbytočne, aj tak nás ľudia nepodporia. Prehrávame jedno koľko druhé. Tak dávaj trest. Lebo, more, spia. Oni spia, ale to im nemaj za zle. Oni rádi spia. Dobre, veci, počúvajte ma. Mám nápad. Dvere už boli. Ja by som išiel možno do kuchyne. Kurník šopa do kuchyne. Ja by som išiel do Vládkynej kuchyne. Ona má rada kuchyňu. Včera zmizli aj nejaké moje veci babke z kuchyne. Máte doma pekač? Ale máte pekač určite. Pekač na pečenie. Máte pekač? No, ale ty vieš, čo chcem. Ty vieš, čo chcem. Pekač. K-O. Pekáče mi minule zničil, mám už len tortovú formu. Tortová forma pekač je podobná vec. To je To nedáme, Ani. A to som si kupovala teraz, že budem piec. To nedáme, to máme na zakúšky, nie. Nedáme, to je drahé. Počúvaj ma, ja som ti dal stoličku, more. Nie, nejdeme to nejdeme. Počúvaj ma, srabovia, lebo ich komunita, sám to povedal, že ich more nevie podporiť, tak sa boja. Teraz velice vyprávaš, keď vyhrávaš si silný. Buďte frári a poďte do toho. Čo, bojíte sa už? OK. OK, ja ti to dám. Boja sa, more, boja sa ľudia. Ne, ja ti to dám. Dobre, dávaj trest.
Počúvaj ma. To ani more neskúšaj. OK? To ani more neskúšaj. Stačí, ne? Počúvaj ma. Ne. Bez debaty. Robíš prác frajara, more. Čo to ukázal? Kúpil som novú pánvicu. Nejdem ani riešiť komu, kúpil som novú pánvicu, ale niekomu, komu som ju zničil. Nejdem to obkecavať. Pár ľudí mi písalo, že samo on ti to dá. Ja som ani na to neodpisoval, lebo som si myslel, že to je blbosť, keď už to bolo. To akože ja mám zničiť, to čo na tej fotke. OK, poď. Ja sa pýtam, čo je tvoj trest? Pekáč na tortu. Ja viem, čo je. Ja to chcem počuť svoj úst, čo je tvoj trest? Pekáč na tortu. Trest? Čo ty dávaš mne? Pánvica nová. Ľudia, ešte sme nevyhrali ani jedno kolo. 10 kôr vychoď. Kámo, ja som tú pánvicu daroval. Poď, nemaj okolo toho keci. Poď. Jedno kolo. Ne, ja verím, že to vyjde. Lovci. Ja verím, že to vyjde. Rúže na tvár, nezabijaci. Viete, čo ja ukazujem tuto počas streamov? Ja ukazujem to, že jednoducho ja som hráč. Ja som Kurník Šopa hráč. Jemu, keď niečo pani Profikárová zakáže, on sa dokáže ohradiť. Mne to nemá kto zakázať. Ja musím sám rozmýšľať. Reálne som kúpil novú pánvicu more babke. Kúpil som jej novú pánvicu, ktorú som jej zničil pred 2 mesiacmi. Doteraz som jej tú pánvicu nekúpil, áno, priznávam sa, pretože mala iné pánvice. Tá pánvica stala 13-14 eur, tak som si proste povedal, že kúpim ju. David! Pom! Ježiš, ďakujem ti, Braško, more. Cením, kámo, ďakujem ti krásne. Len aby som to dopovedal. Tak ja som tú pánvicu kúpil novú a on si to screenshotol, more, zo storky. Ja som ako nečakal, že takéto niečo by dal, more. Dávid, kamoši, výzva. 2-násobok bodov. Dobre, lúskam, zapínam chat pre členov, aby tu nebol zbytočný spam, nenávisť. Lovci, 2-násobok bodov, ideme na to. El Padrino, ďakujem ti krásne, Braško, za pavučinu. Kamoši, 22 ľudí potrebujem na to, aby sme odomkli cieľ. Prosím vás, natáčajte, more. Dávid, kamo, ja na teba nemám slov, ďakujem ti veľmi pekne. Napíš mi potom, prosím ťa, po streame. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem ti, vážim si to neskutočne. Dávid! Bám! Ešte není 2-násobok, bracho! Dávid! Ešte není 2-násobok, bracho. More, ďakujem za tú veľrybu, kámo. Ešte není 2-násobok, jedno jediné kolo. Pánvica versus, more, ich torta na pečenie. Pani Profikárovej. Ona má veľmi rada, keď jej dávame veci z kuchyne. Lovci, ideme na to, Kurník Šopa. Pripravte sa. Teraz! Do nich! Teraz! A poďme im ukázať divočinu. A poďme! Peťko, ďakujem ti za ducha. A poďme im ukázať, more, divočinu. El Padrino, ďakujem ti krásne za srdce, Braško. Benzo, díky moc. Miloško, díky moc. Kámo, cením. Rozička, Monika, Maťka. Monika, ďakujem za ducha. Kamaráti, hráme hlavne tímov a nepodceňovať ich. Dôležité pravidlo nepodceňovať ich, lebo im tam prídu zabijaci. Už prehrali reálne. Pozrite, máme 6. výhru. Oni sa tam prebudia, zmobilizujú a zoberú nám to. Bacha na to. Nejde o to, aby tu padali obrovské veci, ale o to, aby sme hrali s rozumom. Hlavne ich nepodceňovali. Tama. Majko, Lenka. Lenočka, ďakujem. Ďakujem, Braško, za medveďa. Cením zabijakos. Vyzerá to dobre. Vyzerá to, Kurník Šopa, dobre. Vyzerá to velice dobre. Oni sa nás normálne zlakli proste. Počkaj, ty si ich zastrašil. David, ty si ich normálne, že zastrašil, brácho. Kámoši, opakujem dôležitú vec. Kto je tu nový a nemá ešte u mňa follow, to je pravidlo. Vľavo hore si kliknite. Už máme 3 milióny lajkov, ďakujem krásne. David, na prvom mieste, poprosím všetci, čo ste tu, kamoši, pácnite mu tam follow, pretože on si to more zaslúži za dnešok. Normálne Kiklo musel odísť zo streamu, musel sa ísť normálne ukludniť. Dávidko, cením, brácho. Ja ich nebudem robiť čo. Bez Marika Demetra sme slabí, bohužiaľ ľudia. Ty vole, to je riadny masaker. Tu sa snaží David Čúri. Miloško, díky moc, ty si ich normálne vyškolil. My sme ich normálne, že vyškolili. My sme ich naučili zákonom. Totino! David! Ďakujem ti krásne, Braško, Totino, cením. Benzo, díky moc. Chlapci moji, Eliška, ďakujem ti krásne, zabíjačka. Bianka! To je 17. medveď. Sice dneska medvede, more, David! Bam! Kámo, ja nemám slov na teba, more. Ja nemám normálne na teba slov. Nemám na teba normálne, more, slov. To môžem porad lámať, nie ísť o tresty. To nemá potom význam. To si polámať celý byt. Ja mu tam
Ďalší trest by sme skončili s celým lámaním. Ďalší trest mám nápad. Žiadne lámanie. Ideme špiniť. Ideme pani Profikárovú zašpiniť. Ako oni mi dali suroviny, že sa tu mám špiniť, mám si natierať hlavu, uvidíme, jak to budú oni plniť. Samozrejme, kamoši, to, že teraz vyhrávame, to sa môže hocikedy otočiť. To, že sme na koni, lusknutím prstu, ako som teraz započet pre všetkých, sa môže stať to, že začneme prehrávať. To není teraz, že dokonca už budeme vyhrávať. Ne. To proste dneska máme asi šťastie, asi Boh nám doprial Dávida more, božský medveď na nebi. Ja neviem normálne, to asi za ten včerajšok, ty vole. Ďakujem ti, krásne bráško more, cením. Prosím, o čo sa hrá? Sofinka, za chvíľku to uvidíš. Bianka, díky moc za šotovku. Ideme po 4 milióny lajkov, kamoši. Bolo by to veľmi pekné, keby sa nám to podarí. V tých lajkoch ideme každý deň bomby a jak to dáme aj dneska, bola by to čistá, neuveriteľná fantázia. 30 sekúnd do konca ide sa plniť zabíjať. Normálne na koni. Igorko, ďakujeme. Igorko, ďakujeme. Také nervy mám. Padrino, díky moc. Oni sa mi tiež smiali, keď vyhrávali, takže myslím si, že teraz si to zaslúžia oni. Trošku posmeškou, more, pretože teraz som fakt, že vďačný, more. Kikuška, ďakujem ti krásne, ja už ani nemôžem kričať. Proste ďakujem. Díky moc za podporu. Kikuška, ďakujem za klobúk, kde si poďme. No. A poďme na to. Poďme. Dones kuchne formu. Kde? Poďme na to, more. Tam som dávala nové veci, čo som si kúpila. Ešte by ma zaujímalo, domu furt bonzuje, čo ja kúpujem v obchode. Ja ozaj nemôžem už nič doma ukázať ani povedať, lebo on mi všetko zničí, všetko. To isté, kúpil som pánvicu a máte screenshoty. A máte screenshoty pánvice. Vy máte tiež screenshoty našej pánvice. More. A rozbíjania bolo na dneska dobre, krásne. To je krásna forma. Veľmi krásna forma. Počkaj, dobre kladivo. Takto si predstavujem, že to je Samuel. Pozri. Takto si predstavujem. Ale siluma, more. Ten špic. Ale siluma. To je riadna dračica. Ale siluma. Ten tvoj špic. Dobre, more, cením. Akože rešpekt, more, dobrú siluma. My si môžeme dať preťahovanú. 1 versus 1, pani Profimanová. Ak by som ti jednu bafla, tak padneš na zem jak kabela, prosím ťa. Čo ty môžeš hrať se mnou preťahovanú? Ja som porodila 5 detí a chodila som 14 rokov na kickbox. Dobre. Takže poď, daj zápasy. Dobre, ďalšie kolo. Rozbíjania bolo na dneska dosť. Myslím si, chat. Súhlasíte? Rozbíjania bolo dneska dosť. Môj trest pre vás, aké máte doma suroviny? Ja to vypol. Aké máte suroviny? Už rozmýšľal, že to vypne. Prečo? Sa bojíte, more? Nebojíme sa, ale pozri, robíme ľuďom show a ľudia ani nevedia lajkovať. Tu sa bojíte, však raz sme hore, raz sme dole, tak to je? To je jedno, my nebudeme plniť. Nemajú ľudia žiadny úspech, takže nie. Sa bojíte, more? Nebojíme sa, čo by sme sa báli. Poďte hrať kurník šopa. Aj, keď chceš hrať. No jedno, ja už nepôjdem na kameru. OK, trest, aké máte doma suroviny? Dávaj, aké chceš. OK, kečup, jogurt. Kečup a jogurt. Zmiešať a plečová maska na tvar. Jeden ďalší duo to budete mať na tvári. Plečovú masečku. Jeden trest. Ako ste vtedy mi dali na hlavu jogurt a na tvár tiež, to boli tiež 2 úkoly a bol to jeden trest. Poďte. 1 kolo. Poďte, môj. Hrajte kurník šopa, nebojte sa. Nebuďte slabé pusis. Musíte ukázať ľuďom, že na to máte. Ukáž mi ten strop, čo to tam máš na tej strope na tých doskách? Čo? Nad hlavou. Ty pavučinky. Toto? To tu je stále, to tu je roky už. To je čo? To máte tiež doma také. Zoberieš si voľakú palicu alebo volačo, zvesíš pavučinu a 1 kolo ju budeš mať na hlave. Tak to nehrozím. Však tom sú pavúci, more. Ma to nezajíma. Ale tam je živý hmyz. Ja mám fóbiu aj z mŕtvého, nie zo živého. Tam sú pavúky v tom. Môj muž pred chvíľou zožral larvy. Moja dcéra takisto. Poď a nebuď srať, čo sa bojíš? Pozrite sa, more, na to. Čo sa bojíš? Však vyhrávaš, poď. Chceš show, tak bude show. Poď, plň. OK, povedzte, čo spravíte vy. Zoberiem si kečup, zoberiem si jogurt, spravím si pleťovú masku a budem to mať 5 minút. Povedz, čo spravíš ty. Ľudia, toto asi olutujem. Povedz, čo spravíš ty. Už sa ukáže, kto je frajer. Zoberiem pavučinu, zoberiem palicu, namotám na palicu a dám si to, more, do vlasov.
Jedno celé kolo, ďalšie to tam budeš mať. Koľko tej pavučiny, koľko? Veľa. Tak, aby ti to pokrylo celú hlavu. Čiže takto. Ide, s tebou, no. Zdieľame, poďme, už sa zobudme. Kto im poradil, more, taký trest? To kto im poradil, more? To som ja. Neber mi väčšia. Jedno kolo, pome. Jedno kolo. No ty vole. Hráme bez rukavic, kamoši. Nepoužívame rukavice. Ideme po 4 milióny lajkov. Jak dáme do konca tohto duelu 4 milióny, dáme si ešte na konci keď tak pokec. Jak ma zase nenasadujú, jak včera prečerom. Ja som to musel doma vypnúť. Ja som mal také nervy. Prepačte mi to. Ja by som bol zlý. Dávidko, bracho, ja na teba nemám slov. Ďakujem ti, krásne more. Díky moc, to čo si poslal. Kámo, ty si čistý boss. Ty si reálne, že čistý boss, David. Ty si čistý boss. Cením. Dávid je boss, už sú nervózni, tak vidia Kurník Šopa, že aký sme monumentálni dneska. Normálne vidia našu silu, tak to nechápu. Vidia našu monumentálnu silu, tak sa nás Kurník Šopa boja. My vždy takto proste zastrašíme nepriateľa. Keď uvidia našu medvediu divočáckú silu, tak Kurník Šopa sa zlaknú. Ale keď tam vtedy oni mali, že im tam padali každé kola, keď tam bola u nich tá pavlina a tiež nás ničili, ja som sa more neodpájal, ja som hral ďalej proste, lebo viem, že takto je, raz si hore, raz si dole a keď dopraješ, bude ti dopriate. Takisto, jak tu sú teraz nejakí hejteri a hovoria, že joj ty vole, jaké snajpy tu mám, kamaráti, doprajte a bude vám dopriate. Veľa z vás mi píše, že Samo, ty si nudný, tak som nudný. Choď k niekomu, kto není nudný. Máte tu milióny tvorcov. Ja doprajem každému jednému z vás, nech sa máte more dobre. Ja to hovorím stále, lovci. Dôležitá je Kurník Šopa, moja komunita, moja rodina pre mňa a to je pre mňa more všetko. A ja neriešim druhých ľudí. Ja už som si týmto všetkým prešiel, aby som riešil druhých ľudí, urážal, hejtoval. Ježiš, ty máš viacej ľudí na streame, tak teba zničím. Vôbec. Prosím Bože. Nech tu je niekto úspešnejší ešte. Žabiňa, ďakujem ti krásne za klobúk. Ja prajem všetky more, nech sa majú dobre tu na TikToku. Ja tu nikomu more nebudem nadávať čosi. A keď budem prehrávať, budem plniť. Ne, že sa budem odpájať ty vole a budem hovoriť, že už nejdem hrať. To je o tom, že musíš zotrvať, musíš vydržať a musíš ukázať, že si hráč a že máš srdce na správnom mieste. A to ja som more. Ja streamujem od decembra, Kurník Šopa streamujem. Ja som tu také veci poňal, že dovidenia. Že dovidenia. A vy ste tu všetci niektorí boli so mnou zabíjaci. Boli ste tu so mnou. Budeme čakať, či bude výzva. Už to dobiehajú, ty vole. Ja vám vravím, že oni sa teraz obudia. Oni sa prebudia teraz ku koncu a bude ešte masaker. Oni čakajú, že mne odídu zabíjaci moji a potom zaútočia. Prenkol. Všetci chcete prenkol. Dáme potom pani Profikárovej prenkol? Červená na modranie. Dáme jej prenkol? Ríško! Bam! Ďakujem za galaxiu, Braško. Červená anketka, áno, modranie. Dáme potom pani Profikarovej prenkol, ale kde zase jej dáme zavolať? Lebo reštaurácie sú zatvorené, mekač je zavretý. Kde jej dáme zavolať? Premýšľajte tak, že kde jej dáme zavolať. Aby sme to nejak vedeli, ten prenkol vymyslieť. Že aby mala kde zavolať. Lebo ne, že povie, že číslo zložené, že nikto jej nezdvihol, takže splnené. Chápete? Musíme to mať premyslené. Oni sa nesmú z ničoho vykrútiť. Keď zadáme trest, keď ľudia to podporia, keď sa ten duel skončí, trest sa musí splniť. Pretože inak to není farmora. Inak to není far. Kamoši, už nebude výzva. Minúta 59. A teraz majú dosť podobné skore k našemu. Ríško! Bam! Kámo, ďakujem ti, krásne more, brácho. Ríško mi tu posiela samé galaxie. Ty si boss, už tam majú snajperov. Teraz bude masaker. Ako komunita. Ideme bojovať, Dalimánek, ďakujeme. Ideme bojovať ako komunita. Igor. Poďme ľudia, všetci sa musíme teraz spojiť. Ideme teamwork. Všetci sa musíme spojiť, inak to nedáme. Všetci. No ty vole, teraz tam cítim Kurník Šopa, už sú rozžavení, už vidia, že to majú nejakých snajperov, teraz bude bordel zabíjaci. Teraz bude bordel Kurník Šopa. A ja normálne cítim, že aj teraz to asi prehrám. Pretože oni, keď ideme takýto trest nejaký, Majko, díky moc, keď ja poviem, že idem ukázať, že som frajer, aby som ukázal, že aj keď sa nám teraz darí a vyhrávame, že sa nebojím ani horších a silnejších trestov. Ríško! Bám! Vrá! Jaká motorka! Ríšo! Kámo, cení more. Díky moc za tú motorku, bracho. 9100 bodov. Jedno jediné kolo. 9100 bodov. Ešte pozor na snipe, ešte sme nevyhrali. Oni si to vypočítajú, spoja sa a sme skončili. Pozor ešte na to, reálne vám vravím. Oni sú ku koncu najsilnejší. Sice dneska vidia našu silu, tak sa trošku boja, majú strachy, ale bacha na to, zabíjaci. Bacha na to, more. Bacha na to a vymýšľajte do chatu, kde im dáme zavolať. Dáme im niekde more zavolať. Vymyslíme im nejaký prankov. Kamaráti, posledných 30 sekúnd. Pozor ešte na snajpy. Bacha na snajpy ku koncu. Bacha na to.
lebo oni ešte vedia urobiť všeličo, more bordel. Poprosím, všetci hodiť follow Dávidovi Žofajovi, prvé miesto, ideme mu pomôcť do 2000 followerov, dneska má nejakých 400, už má 1500. Takisto Peťkovi poprosím, takisto mu ideme pomôcť. Dvaja najväčší dnešní zabíjaci, ktorým patrí obrovitánsky respekt. Cením. Kamaráti. Budem mu to robiť? 10 sekúnd. 10 sekúnd. Pozor. Snipe, ľudia, snipe! Ja snipe! Pozor. Henrieta, ďakujeme. David! Ďakujeme Silvika, Janka, ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne, každému jednému z vás v tomto dueli pomohol. Nie, kečup. Kečup a jogurt. Ideme na to. Ale ona plní tieto tresty, som zvedavý, ona to plní, ona plní tu. Na kečup, Ja som alergická na kečup, ale nevadí, celá sa vyhážem po ksichte. A som mu to hovorila 1000-krát, že som na med a na kečup. Ale ty... Počujete ma? OK, nebudem vám kaziť zdravie, môžete si jednu surovinu zameniť za kečup. Keď ste alergická, pohode, ja to zoberiem. Vy ste mi tiež ustúpila, keď som mal oči chore, ustúpim vám ja niečo iné za kečup, môžete. Daj ten kečup. Kľudne dajte niečo iné, ja. Jogurt daj. Máme jogurt? A jasné, že máme jogurt, čo by sme nemali hore. Lebo ľudia, budem férový, ona mi more tiež ustúpila, keď som mal krvavé oči, tak mal som si dať cibulu na oči a povedala, že to nemusím úplne tlačiť. Ja si pamätám kurník šopa, takže tak. More, ale tu sa bude plniť. V našej púšti sa bude plniť. A pleťová maska fajná. Pleťová maska fajná. Ideme rád. Ale ona splní ľudia. Ona má tieto tresty rada, pani profi Manova. Ona má rada tieto tresty. Ďakujem, že zdieľate ľudia. Teraz máme najlepšiu príležitosť zdieľať. Pleťová maska. Budete mať, viete, akú čistú pleť? Takú, ako ja mám čistú. Zmiešať spolu, áno? Áno, a pleťovú masku. Jo. Zdieľame všetci, poďme ľudia. Zdieľame. Je to jak lat z tej chladničky. Mám zo všetkého najradšej. Zdieľanie. Mám zo všetkého najradšej. To má spraviť. Jak lat. Porádne všetko, celá tvár. Pod očami víčka, všetko. Nevadilo by mi to, keby to nebolo úplne jak lat zamrznuté. Ja to poznám, more. Viete, ja to poznám. Keď som si tu lial kečup studený na tvár. Ja to poznám. Nepríjemné, fakt nepríjemné to je, ľudia, toto trest. Nepríjemný trest, to je jak lat. Melis, prosím ťa, nenadávaj v čete. Nepoužívajte tu v čete vulgarizmy. Kto to bude vulgárne nadávať, urážať, bude blokovaný. Ďakujem. David! Není duel, bráško! David! Není duel! Prvýkrát. Počkaj na duel, more. Dneska vám ukazujeme porádne bomby, kurník šopa. Dnes sme vás vyškolili. Dneska sme slabí. Neviem, čo sa deje. Sme vám, more, ukázali. Dneska ukázali. Ľudia mi tu píšu, dáme teraz ďalší trest prenkov. Budete volať. Dáme vám, more, zavolať. Porádne, aj nos, všetko. Ale krásna pleťová maska. Aj toto tu, nad obočím. Perfektné. A ešte tuto pod nosom. Tak. Paráda. Tam sa pleťové masky nedávajú, ale samo. Pade, aj tam sa dáva pleťová maska. Nedáva. Dobre, splnila more. Kde im dáme teraz zavolať zabíjaci? Kde im dáme zavolať? Rozmýšľam. Koľké hodín? Nie, to nepíšte koľké hodín. Počkajte. Zdieľajte, poďme. Psychiatra, nie, na psychiatru nie. Počkaj. Musíme vymysleť niečo zaujímavé. Musíme vymysleť nejaký fakt, že zaujímavý prankol, aby to malo zmysel, aby zdvihli. Dáme im zavolať na taxík. Zavoláte na hocia, nemusí to byť vo vašej lokalite. Môžete zavolať do Prešova, do Žiliny, do Ružomberku. Zavoláte na taxi. Môžeš ísť spať teda, láska, keď tu nechceš byť. Však choď spať. Zavoláte na taxi a poviete... Choď, ja tu budem sama. Ešte jedno chceš? Yes. Erotický salón. Zavoláte na erotický salón. To ja nebudem volať samo, daj mi niečo iné. Barčo, budem volať, ale erotický salón nebudem volať, čo ti hrabe. Pohrebná služba. Z takých vecí sa nerobia žarty. To nebudem plniť. Počkajte, musíme vymyslieť. Dobre, zavoláte na taxík a poviete,
že potrebujete špeciálnu službu, že vy nepotrebujete odviesť, ale že sa potrebujete vyspať v taxiku. Ale poviete tak proste, že potrebujete celú noc, že zaplatíte mu kľudne za to, ale že potrebujete sa vyspať v taxiku, že či by sa vyspal aj s vami, ale ako, viete, ako to myslím slušne. Nie, že vyspať ako vyspať, ale... OK, ty zavoláš do pizzerie a povieš, že by si chcel dať spraviť pizzu... spraviť pizzu v prírodzení buchty. Ale dobre, mobil mám domov, budem si musieť zbehnúť rýchlo po mobil potom. Okay. Dobre, jedno kolo. Show started. Ľudia, show started. Ale nesmie vám zložiť, musíte to aspoň nejak 30-40 sekúnd ukecávať, dobre? Poďme. Jak to spravím? Poďme na to. Jedno kolo. Toto bude dobre, more. Julkinej učiteľke. Kamaráti, ďalší prankol, keď tak budete chcieť ďalší prankol, dáme ďalší prankol. David! Ja na teba nemám slov, more, brácho. Ty si, bože, boss. Ty si čistý boss. To čo je proste? Kámo, ty si legenda. Ty si normálne, že legenda. Hoďte mu prosím všetci do četu srdiečka. Všetci prosím do četu srdiečka pre Davida. Ale fakt, že srdiečka. Kámo, motorka, more. David! Bam! Ríško! Kámo, za čo si ja toto, more, zaslúžim? Kámo, ty si proste boss. Ty si proste čistý boss. Ďakujem ti, krásne, more. Poprosím všetci do četu srdiečka pre Davida. Kámo, Ríško, takisto Ríško je na druhom mieste. Koľko má followerov už David? 1572. Ríško má 313. Poďme pomôcť Ríškovi do 500 a Dávidovi poďme pomôcť do 2000. Dneska mal Dávid nejakých 400, už má 1600 skoro. Zaslúžia si to, chlapci, more. Ďakujem pekne. Ďalší prankol dáme, ale musíte im pomôcť jednou vecou. Ďalší prankol pod podmienkou, že do konca tohto duelu budú 4 milióny lajkov. Je to vo vašich rukách. Čím viacej lajkujete, ďalší prankol do konca tohto duelu 4 milióny. Kamoši, je tu rýchlostná výzva. David! Dvojnásobok! Díky, more, za Goldmine. David, bráško, blázen. Všetko bude dvakrát viac, kamoši. 22 ľudí potrebujeme na to, aby sme odomkli dvojnásobok. A Dávidko, more, ďakujem ti krásne za Goldmine. David, more, díky moc, ale mohol si počkať na dvojnásobok. Tam by bolo všetko dvakrát více. More. Teraz počkaj, David. Čakáme na dvojnásobok. Čakáme, more, na dvojnásobok. Ovci, pripravíme sa. Dávidko, díky moc. Hlavne ich nepodceňujeme. Pripravíme sa na dvojnásobok. 3, 2, 1, pozor! Máme. Z rukavice nám. To bolo také tesné. Teraz! Splnili dvojnásobok. Volá taxikárovi, že potrebuje špeciálnu službu. Vyspať sa v taxiku na celú noc a musí tam byť s ňou taxikár. Peťko, ďakujem ti krásne. Ríško, cením za klobu, kámo. Toto kolo vyzerá zatiaľ dobre. Hlavne ich nepodceňovať, lebo nikdy nevie, či sa tam stane. Príde im tam nejaký blázon a zrazu to celé otočí. Ja už som prestal takto sa tešiť predčasne, lebo väčšinou sa stali také veci. Lenočka, ďakujem ti krásne za medveďa zabíjačka. Díky moc, cením, more. Lenočka, cením. Peťo, díky moc. Esi. Ďakujem ti krásne, bráško. Dominikus, Vrabčiak, Kikuška, ďakujem. Posledných 17 sekúnd dvojnásobku. Ešte pozor na snipe. Pozor tam na snipe ešte pre istotu. Nikdy nehovor, vyhral som, kým nevyhráš. Toto ma naučil TikTok. David! More! Mama, dali sme 746 bodov. Čo si dal, more? Sofie, ďakujem. Jaké David! Veľa. To čo si zrobil, more? Normálne oni musia byť na druhej strane úplne, more, hotoví. Lenka, ďakujem ti krásne, zabíjačka. Vy ste proste dneska to, čo sa tu deje, to sa tu ešte nestalo. Kamoši, 4 milióny asi nedáme lajkov do konca. Dávid, bracho, napíš mi prosím ťa po streame, kamo. Napíš mi reálne, že po streame. Ďakujem ti, more, krásne. Fú, toto som tu dlho ešte niečo takéto nemal, ty vole. Ďakujem, prekrásne, bráško moje. Díky moc. Benzo, poprosím srdiečka do četu zabíjaci. Srdiečka do četu poprosím. Srdiečka do četu pre Davida. More, čo sa stalo? Prečo sa to vyplo? More? Prečo sa to vyplo? Čo sa, more, stalo?
Čo sa stalo, more? Ježi, im sa to vyplo, alebo čo? No počkajte, zapnem chat, prečo, no aby tu nebol spam. Im sa to, more, čo? Im sa vypol stream? Čo sa stalo, more? Ne, ľudia, mne napísalo, že užívateľ nemá internetové spojenie. Čo sa, more, stalo, kurník šopa? Urobte mi, prosím, screenshot, zabíjaci. Urobte mi, prosím, všetci teraz screenshot. Neviem, čo sa stalo, zabíjaci. Neviem, čo sa stalo, ale jak sa nenapoja, nesplňa, ten trest ich čaká na ďalší deň. Takže zajtra 20:30, kamoši, zajtra 20:30 ten trest splňa buď na začiatku, alebo na konci. Oni stream nevypli, mne ukázalo, že internetové spojenie, že im skončilo internetové spojenie alebo niečo. Nejaké internetové spojenie sa stalo. Kokosalo, Dávid, to, čo si dneska predviedol, bráško. Prosím, napíšte mi, lovci, do četu, koľko hodín, aký je čas. Vypli to a ukradli ti coiny. To, že vypli duel, aj tak by sme asi ten duel vyhrali. To, že to vypli oni, či to urobili na schvál alebo nie na schvál, ukázalo mi, že to vyplo kvôli internetovému spojeniu. Aký je, prosím vás, čas? Napíšte mi do chatu, že koľko hodín, lovci. Aký je čas? Koľko hodín? Vieš ich pridať? Zapli to? Lovci, urobte mi screenshot, prosím vás, niekto. Zapli to? Zapli to, alebo čo sa stalo? Zapli to, alebo čo sa stalo, more? More, čo sa tak, keď nahlasujú účet, dostali sme ban na jeden deň. Za čo vám dali? Za čo vám dali? Nepočujem ťa. Za čo vám dali? Za čo vám dali? Za čo vám dali? More. Porušenie. Na jeden deň dali zákaz, more. A to čo vám šibe, more? Ľudia, my nenahlasujeme. Toto nerobíme. Koho uvidím, že tu píše alebo nabáda ľudí k nahlasovaniu. Toto nenávidím. Robili to ľudia, s ktorými som predtým streamoval. To je zákernosť. Robíme tu pre vás show a toto je za to. Mne sa to isté stalo včera. Toto nerobíme. Ja si to neprajem. Takisto ako rasizmus, nadávku. Neprajem si ani nahlasovanie. Toto robia najväčší zúfalci. Najväčší zúfalci nahlasujú. To sa nedelá. Presne tak, strácená. Nahlasili nám, blokli nám účet. A môžeme ho zapať 18:30 až. Ľudia, robíme tu zábavu, robí sa tu show. Ja tu nechcem vidieť nenávisť. Ak iní streamery si tu prajú smrť, zabíjajú sa, rakovinu, toto ja nerobím, toto ja nepodporujem. A keď mi napíšete, že tu bude menej ľudí, že keď to nebudem robiť, že my umrieme, pôjde. Ja nenávisť, rakovinu, nadávky, rasizmus, nechcem to vidieť. Idem to splniť. Poď. Ty vole. Toto fakt, že ľudia, ne, ty kokos. Ty si to nevidel, že nás vypol samé od seba nás vypol. Ja som povedal ľuďom, že mne ukázalo, že internetové spojenie. To ukázalo. A vás vyplo. More. Toto sa nerobí, zabíjať. Toto sa fakt, že nerobí. A kto to z mojich ľudí robí alebo nahlasuje, bude zablokovaný. Toto sa mi nepáči. Lebo to isté sa môže stať nám. Toto sa mi, more, nepáči. Toto nerobíme. Som tu od toho, kurník šopa, že vás zabávam, ja sa zabávam a nie som tu od toho, aby tu bola nenávisť a šírenie zla. Chodia mi pred barák ľudia, more, hádžu mi tu kamene do stodoly cez leto. Riešila to až polícia. Len robte nenávisť, vám vravím. Len robte nenávisť. Počkaj. Škodíte tým aj mne. Škodíte tým presne aj mne. Nielen im. Škodíte tým aj našej komunite. Potom na nás sa bude vrhať zlé svetlo. Na nás. Počúvaj. Dobrý večer, Pažická pri telefóne. Prosím vás, ja by som sa chcela opýtať, ja potrebujem využiť taxislužbu, ale nie na odvoz, ale na celú noc prespať v taxíku. Ja keby som sa viezla, koľko by ma to u vás stálo? Reálne, vážne by som sa potrebovala toto opýtať. Nie vie sa v taxíku, ale ja potrebujem využiť váš taxík, aby som sa v ňom prespala. Koľko by ma to na celú noc váš taxík reálne stál peňazí? Seriózne. Haló, počujeme sa? Typek to nezvládol. Typek to radšej líval, more. On už iba prepočítaval.
Dobre, more. On to dáva. Na dneska je konec, nemáte streamovať. Tento účet je slabý, zajtra sa vidíme a nech nenahlasujú účty, more, dali tam, že hrubé porušenie volačo. Ľudia, ale prečo to robíte, ľudia? 18:30 sme dostali blok. Toto sa nerobí, to sa mne nepáči. Počkaj. Ja vás počúvam. Prečo ste ma vypol? Ja vás počúvam. Ja som vás nevypol, ono sa to prerušilo, ja som vás neskoro... Aha, takže mohol by ste mi povedať reálne, koľko by ma stálo na celú noc? V podstate, že využijem na státie váš taxík. Áno, že sa v ňom prespím. Koľko by ma to stálo? Nie sa voziť po Žiline, ale proste, že budem v ňom sedieť alebo ležať. Reálne, naozaj to potrebujem vedieť. Toto asi vôbec takto službu neposkytujeme. Dobre, tak skúsim zavolať iné taxislužby. Ďakujem vám veľmi pekne. Pekný večer, mladý pán. Ďakujem za odpoveď. Prosím. Mohol zarobiť, boha taxikár. No čo ty vole, bál sa. On sa bál, že ste nejaká vrahyňa. On to počul z hlasu, že vy ste nejaká vrahyňa, more. Bál sa, more. Čavo sa bál normálne. Keď som splnila ďalší kolo, idem sa umyť. Toto podľa mňa, takýto telefonát ešte taxikár nemal. Že všetko už počul, že prevážam, ale že aby niekto spal v taxiku, more, to ešte nebolo. Čet, chceli by ste zajtra viacej prankolov? Červená áno, modrá nie. Dáme zajtra viacej aj prankolov. Červená anketka áno, modrá anketka nie. Dáme viacej prankolov zajtra. Jedno kolo a ešte nám nahlasili účet. Dneska sme boli veľmi slabí. Priznávam to. Dneska sme boli veľmi slabí. Nehrali sme dobre. A my sme dneska vám, more, ukázali. Včera ste boli silní, včera ste boli vysilní, dneska sa karta obratila. Dnes sme vám ukázali, lovci, more. Dobre, vidíme sa zajtra 20:30. Čaute. Lovci, ďakujem vám všetkým krásne, more. Ďakujem vám všetkým krásne. Nerobíme tu nenávisť, kamoši. Zapínam chat pre členov. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať. Obrovská vďaka. Stream bude pokračovať na Instagrame, ja ešte nekončím. @Samuel Kopazický, čierna profilovka. Prosím, hoďte si tam follow a merch sa bude spúšťať na Instagrame lovecmedvedov.sk. Instagram tiež. Choďte si hodiť teraz žiadosť, kamoši. Na Instagrame Samuel Kopažický, keď vypnem túto TikTokový stream, sa bude pokračovať. Niekedy aj prankoly, úkoly, ktoré nemôžu byť na TikToku, za ktoré blokujú. Dám vám teraz chvíľku času. Poprosím, členi, trošku pospamovať do chatu @Samuel Kopazický, aby sa ľudia mali kam presunúť. @Samuel Kopazický. Veľmi pekne by som sa chcel poďakovať, David. Ani nevieš, ako som ti vďačný. Ďakujem ti veľmi pekne. To, čo si dnes spravil, to pre mňa spravilo v takejto forme, v takejto nárazovej forme možno 3-4 ľudia za život. Neskutočne moc si to váži, bracho. Cením. Si proste zabijak, si proste strelec. Máš u mňa veľký rešpekt. Neviem, čím som si to zaslúžil. Kľudne mi napíš, že ak si na mňa narazil alebo niečo, vážim si to. Ja som ti dneska hodil follow. Dúfam, že dáme obed. Kámo, cením. Ja nemám slov na teba. Takisto by som sa chcel poďakovať. Ríška napríklad som tu fakt, že Ríška som tu nevidel ešte. Ríči Tep, Ríško, ďakujem ti prekrásne. Majko tu chodí fakt, že často. Monika, Jovinečka, Benzo a ostatní už tu nie sú. Ale tí, čo tu boli, veľký rešpekt, chlapci. Veľký rešpekt, cením neskutočne. Chcem len povedať, že cca do pár týždňov, možno už o pár dní sa spustí môj oficiálne prvý merch. Bude to limitovaná edícia. Pracovali sme na tom fakt, že dlho. Nechcel som vydať nekvalitnú sračku, na ktorej budem zarábať. Nie. Vytvoril som merch, ktorý bude oversized, bude z kvalitného materiálu, kde výrobná cena, ja vám to poviem na rovinu, výrobná cena bude vyššie 20 eur. To tričko nebude stať 50 eur, s tým nemusíte rátať, ale chcel som, aby ste mali kvalitu. Aby ste nenosili lacné sračky, ako kupujete v stánkoch v Turecku, merče, všelijaké blbosti. Chcel som, aby to bolo kvalitné. Sice z toho nezarobím milióny, ale chcem, aby ste more mali kvalitné tričko a keď to na vás uvidím, aby som bol more šťastný. Lebo hlavne o tom ide. Chlapci, takže ešte vás takto nasmerujem. Instagram lovecmedvedov.sk. To je ten Instagram, kde keď si hodíte žiadosť, ja vás nepotvrdím. Potvrdím vám, keď vám príde, že som vás potvrdil, merch je spustený, v bio už bude link a budete nakupovať. Pozor na to. Poviete si, kúpim si to pred Vianocami. Ne. Ja vám vravím, limitovaný počet kusov. Nepoviem koľko, není to veľa, je to na vás.
Instagram @Samuel Kopazický a Instagram lovecmedvedov.sk. Poprosím, členi, pospamujte mi to tu do chatu. Stream bude potom pokračovať na mojom súkromnom Instagrame privátnom @Samuel Kopazický. A to je asi tak všetko ohľadom tohto. Chcem vás iba informovať, aby ste o všetkom vedeli, pretože ste ľudia, ktorí sú tu fakt, že každý stream, ja si vážim vašu podporu, ja to neviem opísať proste. Fakt ste ma potešili dneska. Je to priam neskutočné pre mňa a plním si svoj sen, že takto streamujem. Som za to vďačný. Fakt, že ďakujem krásne. Ja viem, že pre niektorých sú to trápne reči, alebo že som falošný, alebo bla bla bla. Nájdu sa stále zlí ľudia, ale fakt si to vážim, more. Ani neviete, ak to pre mňa, more, znamená. Máme ťa rád, ďakujem. Potešili ste ma fakt, že dneska dosť. A hlavne, čo tu spravil Dávid, jak ma podržal v každom kole. V každom kole ma podržal, more. V každom kole. V každom kole ma podržal. To je boss. Takisto aj ja, aby som nezabudol Ríško tiež, more. Inak prajem ti to zemou. Ja nie som zemou vo vzťahu. Si najlepší, ďakujem krásne. Kamaráti moji, normálne, že strátil som slov z toho, čo ste tu predviedli. Strátil som všetok slov. Všetko slova som strátil. Ivetka, dáme stream Samko dnes? Lucinka, jak myslíš stream? Jak myslíš stream? Ja to budem ešte dlho predýchavať, lebo včera sme fakt, že veľa vecí prehrali. Dneska ani jeden prehratý duel. A za to patrí obrovská vďaka vám. Ani jeden jediný prehratý duelovci. Ani jeden prehratý duel. Jak sa pýtate, prečo je teraz vypnutý chat? Chat není vypnutý. Chat je zapnutý pre všetkých, čo majú kúpené členstvo. Členstvo je táto hviezdička. To je pre ľudí, ktorí ma chcú podporiť nejakým spôsobom mesačne. Majú za to chat pre členov, špeciálne emoty, skupinu tu na TikToku a rôzne ďalšie výhody. Bude sa plánovať aj stredko. Malo byť stredko v lete, ale boli tam nejaké problémy s niektorými ľuďmi. Prišla mi nejaká vyhrážka, že ak to stredko zorganizujem, že chytá sa tam jeden človek, tak sa to nakoniec zrušilo. Ja som to nejak neriešil verejne, ale urobíme nejak súkromne, aby o tom nevedeli všetci, ale aby o tom vedeli iba členi. Dávid, cením, bracho, už mi nič nemusíš posielať, kámo, už není duel. Vážim si to, ale ďakujem ti krásne. Ty nie si zemou? Nie. Nie som zemou. Nie som zemou. Že či pokecáme. Ľudská, bude, raz mesačne by som chcel urobiť takto, že stream, kde by som vás napojil a že by som zapol súkromný stream. Stream iba pre členov. Stream, ktorý bude iba pre vás členov a tam môžeme dať pokec. Taký, že v čete, že sa ma môžete pýtať súkromné veci, kde vám poodpovedám, ale to nebude verejný stream, lebo teraz sa to môže hocikdo napojiť. Fakt, že hocikdo. Chill, bro. Dávid, ja nemám na teba slov. Ja normálne nemám slov, more. Čo si tu dneska predviedol. To... Ty kokos. Zajtra vám vravím, kamoši. V piatok streamy nebývajú, ale zajtra, ja im dám zajtra nejakú bombu. Niečo im zajtra dáme velikánske. Zajtra bude porádny duel. Slúbil si mi to. Áno, Lucinka, ja viem. To by bolo skvelé. Dáme, kamoši, teraz prosím, hlasujte iba členi. Chceli by ste čisto stream alebo nejaké stredko pre vás? Červená, áno, modrá, nie. Mali by ste záujem dojsť, ale reálne, že tak, že by ste mohli dojsť napríklad z Košíc do Žiliny, že by vám to nerobilo problém. Lebo ak ste niektorí takí, že študujete, že by ste nemohli dojsť, ja sa nehnevám, zahlasujte tak, aby záujem, alebo že by ste nemali o niečo také záujem. Iba to ma zaujíma. Áno, Gabko, cením. Dobre, môžeme niečo vymyslieť. Jo, stredko najlepšie cez víkend. Jasné, že cez víkend, cez týždeň aj ja by som nemohol niečo také organizovať. Takže to by bolo najlepšie, áno. Chlapci moji, obrovská vďaka za dnešok. To, čo sme dneska predviedli, normálne, že čistý masaker. Čistý masaker. A jak sa nájdu sa ľudia, ktorí mi dokážu povedať, že samo, že oni sa k tebe správajú tak, ako sa správajú, že prečo ty im pomáhaš, alebo prečo ty sa ich zastávaš. Mňa nezaujíma, ako sa oni ku mne správajú. Ak ja uvidím, že my sa správame ako hovna, ako hovada, tak ja sa ich zastanem. Pretože mne sa nepáči, keď moja komunita, opakujem, je rasistická, nenávistná, blokuje, nahlasuje, udáva. Nenávidím takýchto ľudí. A uvidím to tu v čete, robila to jedna moja členka, povedal som ešte raz, zablokujem. Už som to tu nevidel. Takže mňa nezaujíma. Pošloš mi tu univerz? Ďakujem. Som ti vďačný, ale pokiaľ sa správaš ako dement, ako kár, budeš zablokovaný. Mňa si nikto nekúpi. Ja tu nie som od toho, ja som tu není prostitútka, ja to poviem na rovinu. Ja robím preto, že ma to baví, mám z toho aj nejakú odmenu. Ja vám nehovorím, že ja z toho nemám nič, mám z toho niečo. Tých 70%, čo si zoberie TikTok, niečo mne aj ostane. Ale robím to hlavne preto, ako všetko v živote som začal robiť preto, že ma to baví.
A hovorím, neprajem si tu, ak to také niečo uvidím, bude to zablokované, zrušené. Ja to nerobím preto, aby som tu čítal nenávisť, že mi chodia správy, že samo. Dokonca úplne, že také správy mi chodia, že to ja nemôžem hovoriť. Proste nechutné správy. Boli tu dokonca ľudia, takí snajperi, čo chodili a potom ma začali urážať mi, do výzoru ma urážali, nadávali mi. To už ja nejdem komentovať, mne to nič nerobí, ja som voči takémuto niečomu odolný. Ale neprajem si to. Lovci, zítra 20:30 sa vidíme, kamoši. Ešte raz vám ďakujem dneska krásne za podporu. Neskutočne ste ma potešili. Dá sa zo streamov zarobiť slovenskú mesačnú výplatu? Áno, Bako, dá. Úplne v pohode. A ja sa tu nechválim, ja to poviem na rovinu. Ja tu nie som o to, aby som vám tu hladkal uška. Dá sa z toho zarobiť hocikoľko. Samozrejme, TikTok si berie 70%, všetko musíš zdaniť, zlegalizovať. Není to tak, že ja si teraz tie peniaze vyberám do vačku more. Takže tak. Ale hejteri budú písať, že neviem čo. Ale to, že jednoducho ja keby som vám to napočítal, tie veci, čo sú tu zničené, ja keby z toho TikToku nemám peniaze, tu by nehrozilo, že aby som ničil dvere, tu by nehrozilo, že aby som zničil telku, že by som zničil stoličky, však mňa by vyhodili more. Niektorí si myslia, že to je zadarmo. Jasné. A ja doma ničím celý byt a rodičia sú takto. Áno, Samo. Áno. Môžeš. No jasné, že nie. Pokiaľ to nekúpim, nezaplatím, tak môžem ísť do keľu. Takže ak si vymyslíte, že ja ako som milionár teraz more, tie veci niekto musí kúpiť. Tie veci niekto musí zaplatiť. Toto není zadarmo. Toto tu není zadarmo. A to je len štvrťka z toho. Toto je len týždeň. Toto je posledný týždeň tu. Toto tu není zadarmo všetko. Takže niektorí ľudia si myslia, neviem, čo ty kokos. Samko, prosím ťa, čítaj správy. Ja keď nejaký trest dávam im, musím rátať s tým, že oni mne dajú tiež trest. Ja nemôžem teraz, že ja vám dám telku a vy mi dajte rozbiť vajce o hlavu. To tak nefunguje. Ivetka, my sme boli týždeň bez kúpeľnových dverí. Lebo tie dvere bolo treba vyrobiť, zo spodu odrezať, lebo nesedeli. Takže reálne som sa týždeň kúpal, že všetci ma videli more, lebo chodba bola otvorená. A to tí ľudia nevidia, tu na Slovensku všetci vidia len to konečné. Že všetci majú všetko a ty nemáš niečo. Ne, to není také jednoduché. To není také jednoduché. Samozrejme, nejdem tu hovoriť, že sa vám nejak zle. Ako ceníte, že to kupuješ horek dolu, ja to nemôžem, že nekúpiť. Ja som skoro každý deň v obchode a tie veci musím zháňať, musím to ísť kúpiť späť. Babke som kúpal predtým. Čo som jej to kúpal? Som jej pánvicu zničil, dneska som jej kúpil pánvicu. Je to na Instagrame. Takže tie veci proste treba kúpiť. Takže to není, že si predstavte, iba si skúste predstaviť. Mňa zaujíma, že hejteri, čo si myslia, že vy si reálne niektorí možno myslíte, že ja prídem domov, že zoberiem si hocičo z bytu a rodičia sú, že pohode. Že oni to museli kúpiť, oni chodia normálne do práce, oni zarábajú normálnou robotou, chodia do roboty, ráno vstávajú, normálne zarábajú a oni, že ako to kúpia a ja ako prídem a ja im to zničím. To sa nedá, more.